Budeme sa usmievať. A my sme zistili, či to funguje. Dobre, tuto mi píše, že už ideme live, takže sa usmievame, aby sme zistili, či nám to funguje. A ja budem rada, kým sa tuto rozhovoríme, aby ste nám pridali 1, 2, 3, 5 komentárov, alebo vysielame opäť cez Zoom a vysielame s našou expertkou na krémy a na starostlivosť o pleť Danielkou Klepáčovou, organizačnou manažérkou. A my sme minulé kolo si rozprávali o starostlivosti o pleť vďaka Cajgartu a ako si ju máme ošetriť nielen v zimnom období. No a dnes by sme sa teda mali pozrieť na to, ako to vyzerá s tými našimi krémami. Danielka, vitaj. Som Ďakujem rada, pekne že si tu opäť s nami a že s našimi dámami pozdieľaš to, ktorý krém si vybrať, aby sa o tú svoju pleť nielen v zimnom období dobre postarali a ako sa vyznať v tých niekoľkých sádách, ktoré tu máme. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Trošku ma zradil hlas, takže verím, že to dáme. Ak nie, tak mi pomôžeš trošku, Moni. A Určite verím, áno. verím, že sa budú vedieť zorientovať, keď A ja im to budem trošku... rada, ak ženy začnú aj písať komentáre. Pozdravuje, Milka nás pozdravuje, takže komentáre vidíme, to je super. Stav ideál v rámci živých vysielaní je, aby ste komentovali, pýtali sa, pretože pokiaľ je to živé vysielanie, tak vy viete sa opýtať, my vám vieme zodpovedať. A ďalšia vec, ak to stojí za to, čo si myslím, že dnes to za to stať bude, tak si to zapíšte. Ak to stojí za to si to zapísať. Takže Milka nám píše, že to ide, že všetko počuť. Danielka, chceš si prezdielať obrazovku, alebo ešte nám chceš niečo na začiatok povedať? Tak určite by som povedala toľko, že platia tie kroky, ktoré sme si povedali v predchádzajúcom videjku asi pred 2 týždňami. A v podstate vysvetlíme si, že prečo je dobré to dodržiavať. Začneme čistením a tonizáciou a potom si rozoberieme nie celkom na drobné, to si vieme pozrieť na stránke, že aké máme úplne kompletne zloženie, ale vypichneme fakt tie top zložky z tých našich krémov. Budem rada, ak dievčatá pozdieľajú, aké krémy používali, alebo teda používajú, či skôr hydratačné, alebo či používajú skôr teda krémy na výživu, či používajú denný, očný, nočný a ucelené rady, ako to majú a ak pozdieľajú aj tie, ktoré nás pozerajú zo záznamu, tak to bude úplne perfektné, čiže či používajú denný, nočný, očný ako ucelenú radu, alebo to striedajú, že denný majú z nejakej rady, nočný z inej rady, a po prípade, či používajú len denný, lebo taký akože univerzálny, alebo ako to vlastne majú, takže to budem rada, ak pozdieľajú do komentárov. No a my sa môžeme vrhnúť na tvoju prezentáciu, kým ti drží hlas. Áno. Dobre. Takže mali by sme to vidieť. Vidíme? No Mami, počkaj, ja prekontroluj. zatiaľ nevidím. Uvidíme sem. Už ma to prepína. Dobre, už vidím. Už si Dobre, tam. takže určite, ako som povedala, už keď máme pleť ošetrenú našim Cajgardom, alebo ešte sa len chystáte, tak prečo v podstate dámy častokrát teda zabúdajú na čistiaci krém? Za mňa naozaj veľmi, veľmi dôležitá záležitosť, okrem toho, že vám účinne šetrne odstráni nečistoty, takisto vám odstráni prebytočný mas, rozjasní a vyživí a oživí v podstate tú vašu pokožku. Podporí regeneráciu pokožky, redukuje v podstate ten mastný lesk skrz toho, že to vlastne odstraňuje ten prebytočný mas. No a máme fantastický extrakt tam a to je extrakt z harugany, pardon, ten nám vlastne podporí regeneráciu. No, keďže vlastne si pleť vyčistíme, umieme, je dôležitá tonizácia. A prečo je dôležitá tá tonizácia? Osvieži nám pleť a zregeneruje, upokojí pokožku. Častokrát teda dámy úplne s extrémne citlivou pokožkou môžu zreagovať na čistenie, trošku môže tam byť začervenanie, takže naozaj toto vie krásne upokojiť.
podporí vám vlastne prirodzenú ochranu pokožky a obnoví rovnováhu vlastného mikrobiomu pokožky, ktorá je naozaj veľmi dôležitá. Za mňa topka zloženie je zinok. Ten nám fantasticky zaistí hydratáciu pokožky. Poskytne nám vlastne hodvábnu jemnosť a zlepší vzhľad. Pantenol je vlastne fantastická záležitosť a podporí nám regeneráciu buniek. V podstate táto tonizácia vám odstráni aj ako keby, keď nemáte dobre umytý ten krém na v podstate očistenie pokožky, tak tento toner, v podstate tonikum, vám to vie krásne dočistiť. No a môžeme sa vrhnúť na krémy. Nanogold je to v podstate veková kategória 30+. Ja vždy vravím, že je to naozaj veľmi orientačné. Ak máte 26 a už vidíte, že máte vrásky, určite by som šla už do tejto série. No a prečo je taká skvelá? Obsahuje v podstate hodváb, ktorý nám poskytne naozaj fantastický hebký efekt a chráni pokožku pred nepriaznivými vplyvmi. Častice zlata sú v podstate na báze kolagénového boostra a tie nám zvýšia syntézu kolagénu a zlepšujú naozaj elasticitu pokožky. V tomto si dovolím tvrdiť, že sme naozaj úplná topka, lebo neviem, ja som teda nezohnala krém, ktorý by fungoval takto, čo sa týka konkurencie. Ďalej tam máme zapúzdrenú peptidovú kombináciu, v podstate systému transportu účinných látok, ktorý nám výborne redukuje mimické vrásky. Tak ako sme si v podstate rozprávali v tom vstupe predtým, tak určite nemôžete čakať výsledky za 2 týždne. Tam sa už bavíme o ucelených radách používania jeden a viac rady, aby ste naozaj ten efekt videli, ale garantujem vám, že naozaj teda ak vydržíte, tak to budete úplne super vidieť na tej svojej pleti. Danielka, ja keď ti do toho skočím, Môžeš. už nás pozerá Milka, Žanetka, Slávka, takže ja vás, dievčatá, pozdravujem. Milka sa dokonca aj podelila, že práve Nanogold používa a že si ho obľúbila aj spolu so sérami. No a ostatné dievčatá, ktoré s nami pozerajú, ktoré sú tu, tak tiež vyzvem, aby sa podelili s nami o to, že či používajú denný očný nočný krém ako sériu, alebo ich používajú kvázi zvlášť, že používajú napríklad denný a nočný nepoužívajú, alebo ako to majú. Už a ešte sa nepoužívajú, ťa lebo spýtam, Danielka. Lebo sme si vysvetlili v minulom vstupe, že to nesmú robiť, takže oni to už používajú tak, ako to majú. Výborne. A ešte nám vysvetli, tu na dievčatám všetkým, prečo majú používať denný, nočný a očný z jednej ucelenej rady. Čo to robí? Aký je rozdiel medzi denným a nočným krémom? Nie po chlapsky, že denný je na deň a nočný je na noc. To je fajn, ale tak po žensky nám to vysvetlí, čo robí denný krém, čo robí nočný krém. A tým, že tam máme aj očný krém a viem, že tam budeš o ňom hovoriť, ale prečo je extrémne dôležité používať aj očné krémy a nevynechávať ich? Lebo dievčatá niektoré robia, že robia denný krém, nočný krém a dlho im vydrží očný krém, lebo tak nepotrebujú. A ešte kvízová otázka, kým začneme k tomuto, tak sa chcem spýtať dievčat, už sme to minule mali, ale znova tú kvízovú otázku. Kde nám končí ženská tvár? Kde končí ženská pleť? Že pokiaľ. Takže ešte toto nám napíšte ako odpoveď. A je to dôležité aj kvôli dosahom na Facebooku. Takže tým, že mi komentujete, že tu komentujete, tak ten Facebook to vyhodnocuje ako zaujímavý príspevok a vie sa to dostať aj k ďalším členom našej skupiny. Takže takto nám môžete pomôcť zviditeľniť aj tento príspevok, toto naše živé vysielanie a rozprávanie sa. Takže prečo denný, nočný, očný? Prečo denný, nočný, očný? Tak ako som povedala, že teda používať vždycky ucelenú radu, nakoľko tá rada je stavaná presne pre tú pleť, ktorú potrebujete. Neodporúčam nikdy používať krémy, keď máte napríklad 55 a používate používate Nanogold. Viem, že veľa žien to má tak. Neodporúčam to z toho dôvodu, že ten krém je presne navrhnutý tak, čo v tom veku tá vaša pleť potrebuje. No a prečo denný, nočný a očný? Denný vám robí inú záležitosť. Hej? V podstate v tých
keďže sú tie zloženia krémov úplne iné. Takže denný vám rozjasní pleť, dodá jej taký šmrnc, samozrejme má určitú dávku hydratácie, nočný je podstatne hydratačnejší, to si myslím, že každá jedna dáma to v podstate spozorovala. Takže preto je dôležité toto duo dokopy, hej, aby sa to v podstate doplňalo. To, čo vám nedoplní denný, to vám doplní v podstate nočný. Nemáme úplne rovnaké zloženia, čo sa týka Nanogoldu aj Diamondsu, takže z toho dôvodu tá jedna rada. No a prečo je dôležité používať očný? Ja si myslím, že hlavne každá dáma, áno, spozoruje to, že ubúda ten kolagén v tej pleti, že máme mimické vrásky, že prosto sa nám robí vrázka hnevu, alebo že vieme pokrčiť čelo, pokiaľ tam nemáme nejaký botox samozrejme, ale v podstate je to veľmi, veľmi viditeľné a ja to vidím, keďže veľa ličím, alebo zase začínam teda veľa ličiť, tak naozaj to vidím hlavne na tých očných viečkach, že pokiaľ tie dámy nepoužívajú ten očný krém, tento je fantastický napríklad z Nanogoldu aj proti čiernym kruhom pod očami. Je to naozaj veľmi individuálne, niektorým dámam to odstráni, neviem, že úplne, ale na 90%. Ja osobne, aj moje deti, to majú teda po mne, ja od dieťaťa som mala naozaj kruhy pod očami. A nevravím, že mi to nezmenšil alebo neznížil tento krémik, ale vidím, že sú teda menšie tie kruhy, ale stále ich tam akože teda badám, hej. Preto vravím, že je veľmi dôležité sa fotiť, lebo aby teda dáma nepovedala, že a mne to teda s kruhami pod očami alebo teda s viečkami nič nerobí. Čo sa týka tých viečok, tak tam určite by som nečakala zázraky ani po tej jednej, dvoch sériách. Je to naozaj fakt, že z toho dlhodobého hľadiska. No a môžeme si takto v rýchlosti prebehnúť. V podstate tento Nanogold je úžasný v tom, že má prirodzenú UVA ochranu a tie nám v podstate zabezpečia proteíny, glykoproteíny, polysacharidy a organické sojové bôby. Tie takisto zlepšujú aj v podstate pevnosť pleti. Ďalej je tam olej z maruhlových jadier, ktorý podporuje regeneráciu pokožky, obsahuje vitamíny A a E, ktoré sú pre pleť, nebudeme si to naozaj rozprávať všetko, ktorý vitamín je na čo dôležitý, je to voľne dohľadateľné, ale je to naozaj super zložka, čo sa týka pleti. Obsahuje 3 druhy peptidov, ktoré majú schopnosť obnoviť produkciu kolagénu. A ako som spomínala, teda regeneruje a redukuje tie mimické vrásky už aj vzniknuté. Potom tu máme nočný krém. Už len keď si všimnete, koľko olejov No a teraz neviem, či som sa sekla ja alebo Danielka, takže uvidíme, že čo sa deje. Že či je to v rámci tohoto vysielania, alebo ako v rámci môjho notebooku a internetu, ale malo by to ísť, ja neviem. Danielka mi vypla krásne prezentáciu. A nie, vítaj. ja to vidím. Ty to vidíš? Mňa to vyplo. Naozaj, no tak ideme to Mhm. skúsiť ešte raz Ja už nahodiť. sa vidím celá na obrazovke, tak Áno, naspäť s prezentáciou. ideme to ešte raz. Vidíme sa? Dobre, tak sme naspäť. Vidíme? Výborne, už ho tam máš. Už ho Dobre. vidím. Keby náhodou, tak krič, lebo nič nerobím na počítači a teda zmizlo to. Takže vlastne No, ono ťa vyplo totiž to. Neviem, či u teba bol problém v rámci no, siete, alebo u môže byť. mňa, lebo si sa mi sekla, Áno, môže takže byť. neviem, že, kde bol problém. Pokiaľ sme Ale počuli. nevadí, živé vysielanie, nie je to nastrihané, je to úplne akože v pohode. A skončila si tam, ja som ťa teda dopočúvala som ťa k tomu, že obsahuje to veľmi veľa olejov a tým, že je to nočný krém, tie oleje sú tam extrémne dôležité. Čo ja mám Áno, rada treba na tom dennom nanogolde, je práve ten vitamín E. A kvôli tomu, lebo je to sakra, ale že sakra silný antioxidant. Čiže áno, nie len Ečko znútra, ale aj na pokožke a tam ten antioxidant pocítite, uvidíte. Tu ma nie je, tu sú iné zložky, ktoré, tak ako si hovorila, že každý robí niečo iné, každý je inak
s iným zložením, tak tu máme práve tie olejčeky. No a už ti do toho zase nebudem kecať, môžeš ísť. Takže si to teda zopakujeme, keďže áno, je hydratačnejší, vidíte, koľko olejov obsahuje. Olívový olej je naozaj výborne antioxidačný a zahydratuje vám výborne tú pokožku, lebo udržiava v nej vlhkosť. Jojobový je takisto hydratačný a vyživuje. Ďalej tam máme jojobový, slnečnicový a mimozový vosk, naozaj pre optimalizáciu a zlepšenie kožnej bariéry. Tam vidíme hlavne tie mimické vrásky. Zložením podporuje vlastne regeneračné schopnosti pokožky a dodáva elasticitu a prúžnosť tej pokožke. No a ďalej je tam extrakt z mikrorias a ten je výborný na regeneráciu pokožky. No a máme tu náš očný krém, za mňa úplná srdcovka, lebo je to ako keby 2 v 1, maska aj očný krém a ten obsahuje soju a sojové peptidy, ktoré naozaj viditeľne redukujú tmavé kruhy pod očami a takisto aj opuchy. Zlepšujú, chránia a posilňujú citlivú pokožku, v podstate hlavne v oblasti očí. Častokrát teda som sa stretávala s tým, viem, že veľa konkurenčných firiem obsahuje kamilky a podobné veci a častokrát tie dámy práve na tieto zložky reagujú, takže máme to super úplne nakombinované, teda mne sa ešte nestalo, že by niekto reagoval na náš očný krém, či už tento alebo Diamonds. No a ďalej, čo je úplná topka, je superoxid dismutáza a to je v podstate špeciálny enzym proti oxidačnému stresu a je to naozaj kľúčová zložka proti starnutiu, hyperpigmentácii a takisto aj opuchom tých očí. Takže keď to budete používať pravidelne, naozaj tam uvidíte výsledok. No, hyperpigmentácia, Danielka, znamená práve tie hnedé tmavé kruhy pod očami? To si mám predstaviť? Áno, áno. A ešte tak akože je v podstate hyperpigmentácia aj tie fliačky, čo sa robia. Veľa ľudí to má práve v oblasti tých očí. Hej, také, niekto povie, že áno, to sú starecké flaky, ale nie sú to starecké flaky, to je prosto tá hyperpigmentácia. A na to je vlastne dobrý ten Nanogold očný krém a maska, to je vlastne krém a maska, to je. Áno, 2 v 1. No a ďalej tu máme pre dámy 40+, náš Beauty Diamonds. Obsahuje v podstate zapúzdrenú peptidovú kombináciu so systémom transportu účinných látok, takisto redukuje vrásky, ale čo je dôležité pri veku 40+, hlavne ich hĺbku. Emulgátor s biochemickými vlastnosťami posilňuje kožnú bariéru a znižuje drsnosť pokožky, takže pokožka bude na dotyk jemnejšia. Napomáha tvorbe kolagénu a mikrocirkulácii a zjednocuje tón pleti. Hlavne preto, že v podstate tie dámy už hlavne skrz toho veku tie fliačky sa tam teda vytvárajú. No a denný krém nám obsahuje extrakt z rakitníka proti ochabovaniu a zaisťuje vlastne harmonické kontúry tváre, spevňuje a zlepšuje hustotu. Ako keby tej Čiže takto ťa vypne, ako keby, hej? Áno, vypne. Akože začne to vypínať hore. Taký lifting, áno, po určitom čase samozrejme. Ale mám dámy, ktoré naozaj, keď im teda keď robím plesové líčenie, tak väčšinou teda neskôr po obede líčim a oni naozaj povedia, že wow, aká som perfektne vypnutá, lebo teda v tom čase, už keď robíte večerné líčenie, tak používate nočný krém, hej, v podstate pod líčenie. Musí to byť vždycky tak, ako potrebujete. Keď máte napríklad nočné smeny, a cez deň v podstate spíte, tak odporúčam prehodiť si krémy, lebo tá pleť práve keď spíte, regeneruje a potrebuje práve tie výživné látky z toho nočného krému. Možno pre niekoho zaujímavosť. No a ďalej obsahuje slnečnicový, jojobový a mimozový vosk pre optimalizáciu kožnej bariéry a zlepšenie mikroreliefu a je tu aj UV filter, takže vás z časti chráni aj pred UVčkom. Nočný krém je v podstate komplex 2 patentovaných peptidov, ktorý zaisťuje počas noci naozaj viditeľne zlepšenie vrások a 3 typov vrások. To sú tie vejárovité na čele a v okolí nosa a úst. Pistáciový olej, olivový olej a olej z hroznových jadier, takisto 3 druhy olejov pre lepšiu hydratáciu. Sú naozaj obzvlášť vhodné pre zrelú pleť. No a takisto 2 v 1 očný krém a maska. Hloch a arabský jazmín nám spevňuje očné kontúry, očné viečka a redukuje ich pokles. Slnečnicový, jojobový a mimozový vosk optimalizujú kožnú bariéru a zlepšia mikrorelief a takisto zlepšujú a zvyšujú syntézu elastínu a kolagénu.
v našej pleti. Počkaj, Ďalej, vráťme sa ešte naspäť k tomu Beauty Diamonds. áno. Sterok si nechajme za chvíľku. Ja v rámci toho Beauty Diamonds sa ťa chcem opýtať. Vidíš tam treba rozdiel pri ženách, ktoré sa o pleť starajú, majú síce po 40, ale starali sa o pleť dlhodobo, alebo majú teda tú genetiku, takže nepotrebujem ešte Beauty Diamonds, či môžu ostať pri Zlatohodva. Takto, ja dámy, ktoré si teda myslia, že nemajú vrásky, 99% z nich sú plnej postavy. Za Majú mňa. výhodu. Takže ja vždy vravím, a povedala som to aj nie jednej kolegyni, keď mi povedali, že no však pozri, ako mám, veď nemám ani jednu vrásku, tak vždy poviem, že áno, ale schudni 30 kg a budeš ich mať nasekané, hej. Že ja vždy vravím používať ten krém, ktorý v podstate už tej pleti prináleží. Ďalšia vec. Áno, pokiaľ dámy používali, mám dámy a ja v mojom týme, ktoré používali Komerčné značky? Vieš čo, komerčné značky, akože také, že Nivea, modrá a podobne. Ja vždycky vravím, že áno, no je to super na kožené topánky, ale určite nie na pleť. Ja som teda bývalý exematik a naozaj, keď som si túto Niveu modrú, však niekedy nebolo veľmi na výbere, ja som bola ako decko prosto strašne osypaná exemom, tak keď som si to natrela, lebo však všetci rozprávali, že je to super, či už indulóna modrá, mám dámy, ktorú aj indulónu modrú dávajú prosto na pleť, alebo mala som. Indulóna modrá, Nivea modrá, tak za mňa prosto pokiaľ máte problematickú pleť a nanesiete si to, tam je toľko parfúmov, že tie ruky vám kričia. Prosto ja som bola okamžite ako v ohni. Takže pokiaľ dámy používajú, sú naozaj necitlivej pokožky a používajú túto kozmetiku na pleť, tak v tom prípade, ak máte aj 65, odporúčam ísť najskôr do Nanogoldu. Lebo prosto, pokiaľ vy tam nacapate Beauty Diamonds, tak prosto tá pleť dostane to ako keby celý život pijete vodu z potoka a nie minerálneho potoka a prosto potom si idete dať brutálny fresh, litrový a skúste, čo to s vašim telom prosto spraví, že naozaj tá pleť je priam až šokovaná. Moja osobná skúsenosť je to, že dámy mali rôzne flaky, začervenanie, šupinky, ja neviem. Vždy som im teda odporúčala zotrvať. Môže to trvať 2 týždne až mesiac. Neviem, že je to úplne taká záležitosť, že sa to nedá s tým vydržať, ale naozaj, ak vytrváte, tak prosto tá pleť sa dá do poriadku a potom ako keby využívaní, no vynatieraní, hej, tej jednej série môžete kľudne prejsť na tú svoju kozmetiku. Že pokiaľ máte naozaj napríklad tých 65, používali ste indulónu na pleť, dobre, OK, choďte do Nanogoldu a keď využívate jeden Nanogold, dokonca už na ten môžete reagovať, ale nie tak, ako keď si dáte Diamonds, lebo to je prosto fakt, že koktejl látok, ktorý tá pleť 40 plus potrebuje, tak potom už môžete prejsť úplne plynulo na ten Diamonds a naozaj nebudete vidieť. Naozaj mám aj ja také dámy v týme, ktoré reagovali a prosto naozaj sme to veľa riešili. Nemám fotky, od niektorých mám, ale prosto nemám súhlas, takže nemôžem ani zverejniť. Ale je to potom na tej pleti vidno naozaj a tie dámy si tak tie krémy oblúbia, že ich budú používať, myslím si, že do smrti. Ty si kedysi aj to hovoríš na školeniach, keď vyzveme na školeniach, že ty tým, že líčiš, tak reálne vidíš, akým krémom sa ten človek krémuje. A teda už tú spomínanú značku jednu na Nivea, tam si raz vravela, že tam vidíš, že je to masné, ale nie je to vyživené. Nie je to hydratačné, áno, ona zamastí, ale nezahydratuje. Ja častokrát teda, ja tým dámam neoponujem, lebo to je, keď máte nejaké presvedčenie, tak ja im vždy len kladím otázky, lebo oni mi vravia, že to je úplne najlepšie. Dokonca som mala pani fakt, ktorá tú modrú indulónu používala. Pory mala také, že necht mi tam vošiel, hej. Presne skrz toho, že to bolo masné a nebolo to hydratačné. Pani mala úplne tvár ako brusný papier a ona mi tvrdila, že prosto to je najlepšie, čo môže byť pre jej pleť a to si myslíte vy, alebo tá vaša pleť? Normálne sa jej to prosto spýtam už teraz bez hanby, lebo ja vidím, že tá pleť není v pohode.
Tak si expert na krásu, si expert práve na tieto naše krémy, dekoratívnu kozmetiku ako takú, ale určite si expert aj v rámci zdravia, hej, to by, aby sme to boli v tej téme, ale v rámci témy krásy, tak si expert a si človek, ktorý s tým reálne vidí a vie porovnať. Takže preto sa ťa aj pýtam tieto veci, lebo Vidno práve to, ako naozaj to vidno, ktorá dáma sa o pleť stará. Ja naozaj, keď líčim nejakú nevestu alebo podobne, častokrát sa mi stalo, že keď bola pri mne na skúške pleti a ja som videla, v akom stave je tá pleť, tak som jej fakt nehala moje krémy, no moje mám prosto také putovné, ktoré dávam skúšať. Normálne som jej nehala celú sériu, nehala som jej masky, lebo povedzme si na rovinu, keď tá pleť nevyzerá dobre, vy v živote dobre nenalíčite. Pokiaľ tam budú šuplaty a budú tam veľké pory, tá pleť nebude zahydratovaná, ten make-up neskutočne vlezie tam prosto, ono to úplne inak vyzerá, keď je zdravá pleť nalíčená, ako keď je v podstate zle ošetrovaná pleť líčená, hej, aby som nepovedala, že chorá pleť, lebo je to zlým ošetrovaním. Hej, jasné, že to vychádza aj zvnútra, ale častokrát je to práve tým, že tie dámy nevedia, čo majú na to používať. nevedia, čo majú robiť. Áno. No, nikto nás to v podstate neučil a vždy je to o tom, že buď hľadáte informácie, alebo skúšate. Za mňa Áno. osobne je najlepšie hľadať informácie od ľudí, ktorí sa v tom vyznajú a ktorí vedia poradiť a ako skúšať potom na tej svojej pleti, že no dobre, tak susedie zabralo toto, ale má o 20 rokov menej, alebo tam tej susedie zabralo niečo úplne iné, ale ona má o, ja neviem, o koľko rokov viac, Každá hej, pleť, toto je to, že každá pleť je úplne individuálna. Ja vždycky vravím, že je to fakt úplne ideálne s tou dámou si sadnúť a vidieť tú pleť. Verím tomu, že každá jedna sa to dokáže naučiť. Naozaj ja som nevedela o pleti nič, keď som začínala predtým v konkurenčnej firme. Dokážete sa to naučiť. Veľmi mi to pomohlo aj tu, lebo som si vedela pozrieť zloženie, ako fakt nie som úplný macher na všetky zložky, ale prosto sú tam zložky, ktoré viem, že sú úplná topka, hej, že čo nám s pleťou robia. My keď sme začínali, tak nemáme, asi nebudeš rozprávať o aloe vera krémoch, že? Z tej rady aloe vera Mám krémy. tam aj tie, ale neviem, ako to stihneme. Či to rozdelíme na dve časti, alebo to dáme prosto v jednej, uvidíme. Dobre. Ako Ja len budeš... toľko, že treba my, keď sme začínali, a teda so mnou, keď si dámy vyberajú krémy a nechcú ísť treba do tých vyšších rád, tak začíname práve alojkovými krémami, ale sériou, hej, aloe vera sériou denný, nočný, očný. Práve kvôli tomu, aby tá pokožka sa preliečila, aby dostala tie živiny. Tak ako nás aloe vlastne lieči znútra, tak vlastne ja začínam alojkovými krémami, aby tú pokožku mi to preliečilo zvonku tým dámam a potom vyberáme tú rádu, ktorú potrebuje podľa teda toho veku. Tak ono niekedy je ťažko dámam vysvetliť prosto cenu krému, lebo povedzme si na rovinu, vidí to človek už na našich krémoch na ruky, že naozaj stačí vám jedna fazulka a fantasticky vám zahydratuje alebo obidve ruky. A naozaj moja osobná skúsenosť, že keď prosto dáte niekomu, že nech si vytlačí krém, tak si dokáže natrieť ruky až po ramená, hej. Že darmo je, ja im budem vysvetľovať, že túto sadu máte na 4 až 6 mesiacov, lebo oni si to reálne nevedia predstaviť, hej. Takže áno, možno niekedy je fajn, aby sa presvedčili o tej kvalite, o tom, že toho nepotrebujú veľa, ísť do toho krému, práve ako ty vravíš, a potom prejsť už na tú zložku, ktorú v podstate, alebo na tie krémy, ktoré v podstate potrebujú oni. No, teraz je ideálny čas vyskúšať si krémy podľa toho, čo naozaj, po čom ich tu srdce pišti, pretože pred tými Vianocami, no nech si doprajú aj oni po ten stromček, čo reálne chcú, a nech si vyberú tie krémy, ktoré chcú. No a vidím tu, že ti svieti Serox. Áno. Za mňa tekutý lifting alebo tuhý lifting vďaka inovatívnej technológii efektu s dvojitým účinkom zaručuje v podstate Instant Skin Perfector okamžitú a udržateľnú dokonalosť pleti. Naozaj vás to úplne brutálne vypne už po jednom raze, vidíte, hej. Ja milujem tento krém používať práve na ličenie pre dámy, ktoré sa o tú pleť svoju nestarajú. Komplex účinných látok s účinkom proti jemným a hlbokým vrástkam,
Ameliox je v podstate, áno, ako som povedala, tekutý botox, ktorý odstraňuje vlastne stuhnutosť pokožky, zmatní vám v podstate lesklé časti a je to naozaj trvale regeneruje štruktúru pleti. No, potom tam máme platinum, ten je pre pánov, aby teda páni neboli ukriúdení. Je to teda 25+, ale ja viem, že nič s tým nepoškodíte, keď budete naozaj používať od 20-ky, vždycky je lepšie používať anti-age skôr ako neskoro. Je tam naozaj kombinácia účinných látok platiny, ktorá zvyšuje syntézu kolagénu, hydratuje a redukuje hĺbku vrások. Je tam ďalej extrakt z baktérií ľadovcovej vody, ktorý redukuje vlastne tú hĺbku tých vrások, lebo vieme, že páni majú úplne inú štruktúru pleti, ako máme my. Takže častokrát tie vrásky sú podstatne hĺbšie aj v nižšom veku. Ďalej je tam jojobový olej, ktorý hydratuje a vyživuje, a vitamín E na prevenciu a vyhľadzovanie vrások. B5 pantenol nám zvyšuje hydratáciu pokožky a podporuje tvorbu kožných buniek. Kombinácia peptidov na zvýšenie syntézy kyseliny hyalurónovej a takisto aj redukciu vrások, a takisto ako v našich Diamonds je tam transport účinných látok na ochranu buniek v podstate pred vysychaním a takisto redukuje to vrásky. Ďalej tam máme Powerlift. Keď som teda nepoužívala Serox na líčenie, tak som používala, alebo pod líčenie, tak určite tento Powerlift, lebo vám to dodá taký wow efekt, keď máte takú unavenú pleť. Ja odporúčam vždy, ja osobne, keď teda napríklad som cez deň nenaličená, večer niekde idem, vždy očistím predtým pleť. Naozaj tento Powerlift vám dodá taký ten wow efekt, lebo podporí regeneráciu buniek, pokožky a v podstate dodaje naozaj maximálnu hydratáciu, oživí a spevní. Je to vlastne tiež také niečo na štýl Seroxu, že vidíte okamžite. Oživuje a spevňuje. Sviežosť vám vlastne dodá vďaka kyseline hyalurónovej a teda ovsenným peptidom. Hydratuje vďaka extraktu z rias a takisto extraktov zo 7 bylín. No a pre viac vitality je to pre energickejšiu pokožku, pre väčšiu pružnosť. Čo chcem podotknúť, tak toto je unisex krémik a tento krémik je potrebné vklepkávať, nie vtierať. No, nemohla som vynechať Microsilver radu, keďže mám s ňou naozaj bohaté skúsenosti, hlavne čo sa týka aknóznej pokožky. Za mňa je to úplná topka. Naozaj vás jemne očistí do hĺbky pórov a teda pokožku krásne upokojí, aj tú aknóznu. Kyselina salicylová uvoľňuje odumreté kožné bunky a podporuje vlastnú regeneráciu. Ten dexpantenol vám pokožku ošetruje, upokojí a hydratuje. Ten zinok vám urobí výborné veci, hlavne s tým akné, lebo podporí regeneráciu. A ochranný film s čiastočkami striebra, v podstate to Microsilver, je naozaj pre pocit hygienickej čistoty. Môžem upozorniť aj na to, že častokrát teda máme to tak pri tých aknóznych pletiach, že tá pleť sa ako keby hľadá, lebo tí ľudia častokrát striedajú 5. cez 9., lebo už nevedia, čo by si na to capli. A môže sa stať, že máte pocit, že zo začiatku ste trochu suchá, potom masnejšia, ale naozaj sa to, čo ja mám osobnú skúsenosť, do týždňa a pol krásne teda vie upraviť. No a máme tu Racine s Q10. Q10 je naozaj, je to zvučný vitamín alebo koenzym, ktorý častokrát počujeme aj v reklamách, naozaj dodá našej pleti všetko to, čo potrebuje. Takže Racine je s Q10, vitamínom A, C, E. Podieľa sa na tvorbe energie v bunkách, ošetrujúci komplex s riasami zlepší vlastne hydratáciu a dodá aj minerály. UV filter, ten má ale denný krém len, keďže vlastne vtedy to potrebujeme. A vitamín E chráni bunky a regeneruje pokožku. V nočnom kréme je bohatá textúra s jojobovým olejom a bambuckým maslom. Toto odporúčam naozaj pre takú pleť unavenú, vyslovene nestaranú, ako keby. Za mňa naozaj super efekt. No, aloe vera starostlivosť o pleť. Už len to, že krémy obsahujú 50% aloe vera, je brutálna záležitosť, lebo všetci vieme, čo tá aloe vera robí nielen s našou pokožkou, ale aj s našim vnútrom.
Ďalej obsahuje biovýťažok z olív, hroznový olej, denný, ten v podstate intenzívne hydratuje a v podstate aj regeneruje pokožku. Pokožka je jemná a taká žiarivejšia. Olivový olej, ten je zase v nočnom, ten nás vyživí a zregeneruje a pokožka zostane síce svieža, ale fantasticky vláčna. Naozaj, že budete cítiť úplne tú hydratáciu. No a môžeme prejsť ku séram. Ak teda od pleti chcete viac, musíte jej dopriať viac. Za mňa séra sú taká nadštandardná starostlivosť, je to taká výživa navyše a naozaj máme fantastické séra a vy si viete zvoliť presne podľa toho, čo chcete aktuálne riešiť. Máme tu v podstate Beauty Diamonds a ten je super v tom, že obsahuje 6 druhov vzácnych olejov a tie nám zaistia mladistvý vzhľad, intenzívne nás ochráni proti strate hydratácie. Ja ho napríklad milujem na zimu, dávam si ho či už do denného alebo do nočného krému. Každá jedna dáma vidí, či potrebuje zahydratovať ráno, kľudne môžete dodať hydratácie večer. Ja väčšinou ho teda používam ráno, lebo som sukšej pokožky a potrebujem cez tú zimu, hlavne keď sú mrazy, doplniť ako keby do toho nanogoldu tú hydratáciu navyše, tie oleje. No a sú v podstate, je tam vyživujúca regeneračná starostlivosť proti starnutiu vďaka vitamínom Ačku, Ečku a Fku. No a v podstate, kto je cieľová skupina? Sú to osoby so sklonom naozaj niektorí až k šupinateniu pokožky, suchá a citlivá pokožka. Naozaj som sa nestretla s tým, že by, teda neviem ako Timony, že by niekto na tento Beauty Diamonds reagoval. Ja teda naozaj nemám zlé skúsenosti ani s tou citlivou pokožkou. U nás vo veľkom, ja ho milujem aj na dekolt. Ako ja mám problém so suchou pokožkou ramena a dekolt. Teraz si odpovedala na otázku, že kde končí dámska pleť. Hej, ja viem, ale oni nedávajú pozor. Lebo ešte tam tu neodpovedali na tú otázku. Tak. Nie, no tak nevadí. Ďalej tu Nevadí, máme ale niacin. zatiaľ máme Milku, ktorá sa zapája, píše aj to, že jej to dáva zmysel, takže ja sa teším a budem rada aj tie dámy, ktoré pozerajú zo záznamu, keď sa k tomu budú vyjadrovať, lebo je to fakt veľmi, veľmi dôležité, aby si človek aj videl, že 10% baterky, že čo vás vlastne zaujíma, o čom viacej treba aj v skupine rozprávať na to, aby ste si vyskúšali tie produkty, lebo ja som napríklad na ten Beauty Diamonds olejček, ako poviem popravde, že mne až tak nejako, že až keď mne prišla mama a dala mi ho vyskúšať a odtedy ho mám v kúpeľni a vždy, keď mi dôjde, tak raz za 3 mesiace ho musím dokúpiť, lebo ja ako fakt si ho aj na dekolt a na tie moje ramena, ale a tá pokožka úplne sa až v tom tak vyžíva. Doslova sa v ňom kúpe, hej, mám ho rada. Tam je možno dobre povedať to, že ho viete použiť v podstate, viete ho použiť do krému, viete ho použiť ako masku, hej, že ho vklepete naozaj 5, 6, 7, 8 kvapiek, každá vie, akú má suchú pokožku, vklepkáte si to do pleti a už vlastne na to krém ako keby nedávate, to máte ako keby masku. Ja osobne ho zbožňujem dávať do toho krému. Je úplne na každom, ako si nájde svoj štýl a svoj systém. Za mňa je topka, môžeme aj pokračovať týmto, keďže máš 10% baterky, niacinamid. Čo je dôležité, pravidelné používanie stimuluje tvorbu ceramidov a lipidov, reguluje tvorbu kožného mazu, s tým vlastne spojené aj zväčšené pory a hlavne zmatňuje to pleť. Toto odporúčam hlavne pre ľudí, ktorí sú, tam to aj vidíte, aknózna pleť, začervenaná, mastná pleť a rozšírené pory. Naozaj pri dlhodobom používaní dokonca aj tá hyperpigmentácia vie sa, mám dámy, ktoré mali viacej pigmentových flakov a pri dlhodobom používaní v podstate vám fantasticky zredukovala tú hyperpigmentáciu, vyrovnala to tak ako keby a zredukovala aj také červené flaky, keď máte prosto po akné, dámy do toho ľubia dlubať, tak niekedy tam máte flak prosto 2 mesiace, už tam ani akné není, už aj ste dávno zabudli, že tam bolo, ale flak na tej pleti je, tak práve na toto používať. No a v podstate obsahuje ešte B5,
a alantonín, ktorý nám zvýši elasticitu, aktivuje nám obnovu buniek a zrýchli regeneráciu pokožky. A vďaka kyselíne hyaluronovej zlepší hydratáciu a redukuje vlastne priepustnosť tej pleti. To je hlavne dôležité. Vráťme ešte naspäť, ja ti ešte poviem môj príbeh, ak vás zaujíma. V podstate my tento používame pri aknóznej, zase si mi zmizla, pri aknóznej pokožke a práve ten niacinamid k tomu, aby daj tam znova túto. Už si ju vyhodila. Práve k tomu, aby tá pokožka vlastne rýchlejšie sa hojila. Ale tak, ako si hovorila, že veľa dám lúbiť, lúbkať do tej pleti, keď sa jej tam nejaký ten pupáčik robí, alebo podkožák, ako sa to hovorí, hej. A teraz máš toho podkožáka a nie ho vypúčiť. A ty furt do neho ideš, aby si ho dala preč, lebo ťa otravuje. Doslova ti to vytáča život. Ty ho tam cítiš, nikto ho nevidí, ale ty ho cítiš. Hej? Ty ho tam cítiš, ty ho tam vnímaš, ty to tam proste... A furt to máš potrebu dať preč a nejde to, lebo je to podkoža. Tak máme to overené, odskúšané, že stačí pár kvapiek toho niacinamidu, 1-2 kvapky na to miesto dať a ono na večer a ono do rána to vlastne vybubla a viete to odstrániť. Po prípade, ak máte aj záder na nechte, tak si tam kvapnite trošku toho niacinamidu a ten ani nie maz, ale doslova, poviem to, henis, tak ako to je, lebo sa to tak volá. Takže komu vadí toto slovíčko, tak ma vypípajte, ale proste toto, keď tam máte a kvapnite si tam ten niacinamid, tak on vám ten zápalový proces vlastne vydenzifikuje a vyberie odtiaľ preč. Skvelá vecička a takisto veľmi, veľmi dlho ináč to sérum vydrží. Čiže aj keď je tá pleť aknózna, viete ju krásne liečiť a riešiť cieľene a samozrejme ale na to potom krémy, hej, lebo jedna vec je dať tam sérum, ale potrebujeme tú pokožku aj vyživiť. Takže potom ešte aj ten krém tam treba zvoliť správne. Takže takéto skúsenosti aj s tou aknóznou, alebo potom aj s takými tými môžeme dať otázku, ktoré nám, ak pozerali minule, že čo teda som ja radila na také podkožáky, ktoré sú teda dlho. A na konci školenia, alebo teda tohto spotu, mi pripomení, ja to potom poviem, že ak to tam dáka dáma napíše. Viete, čo máte napísať? Áno? Blue Light Defender je to v podstate naozaj inteligentné sérum proti digitálnemu starnutiu. Či už sedíme takto pred počítačom, častokrát dámy robia v halách pod kvázi denným osvetlením, hej, všetko nám to vlastne negatívne vplýva, toto modré svetlo, takže toto sérum nás chráni pred negatívnymi účinkami tohto svetla. Vďaka extraktu zo spirulíny aj odráža, aj regeneruje a vďaka extraktu z lotosu nám v podstate zachytáva tieto radikály. No a ja sa tak pýtam, že kto je cieľová skupina, za mňa všetci, kto vlastní telefón, tablet, televízor, robí pod denným osvetlením. Odpovedajte si, či ho potrebujete. Aj deti. Áno. Vitamín C s inovatívnou technológiou vyživujúce zlaté častice, ktoré zachováva vitamín C v podstate naozaj v plnom potenciáli. Vitamín C dodáva pleti naozaj maximálnu energiu. Väčšia elasticita a odolnosť pleti pomáha udržať regeneráciu. Je to pomocník po opalovaní, ja ho zbožňujem po opalovaní. Redukuje takisto pigmentové škvrny. Samozrejme pri pravidelnom používaní nie, že nacápam raz a škvrny sú preč. Takže osoby s pigmentovými flakmi po opalovaní a naozaj, ak potrebujete rozžiariť a zahydratovať tú pokožku. No a ja stále tvrdím, že teda treba sa o pleť starať v najmladšom alebo teda útleho veku, tak ako sme deti naučili umývať si zuby, tak moje deti sú zvyknuté umývať si pleť, dokonca už aj mali niekedy teda používať Zygarde a to má 5 rokov. Takže ako postupovať? Dôkladne si vyčistím pleť, utriem, použijem tonizáciu, ktorá mi pleť zjednotí. To čistenie a tonizácia je naozaj veľký základ hydratácie, takže určite odporúčam. Necháme tonik vsiaknúť, tonizáciu, teda použijeme sérum. Ak používame sérum,
ďalej používame očný krém a v podstate potom už ten nočný krém. Ak používate anti-age hlavicu, tak určite krémik teda môžete zažehliť. A to je v podstate z mojej strany všetko. Hlas vydržal. A ja ťa nepočujem, Moni. Máš asi Dobre, už mikrofón. som naspäť. Už som udnuté. Ty si nám slúbila, že nám ešte prezradíš ten trik, ktorý si prezradila minulé Áno, video, ten že kavitačný uľahčíme peeling. dievčatám a ženám a robotu, nemusia pozerať, ak nechcú predchádzajúce video, ale odporúčam ho pozerať, lebo tam odznelo veľmi veľa dôležitých vecí. Ten kavitačný peeling naozaj nie len ja, ale veľa teda dám mi potvrdilo, ktoré majú doma Zygarde a povedala som, že ak už cítiš, dáma niekedy cíti, že áno, už 3 dní ma tu bolí a za 3 dní tam príde prosto nejaká hrčka, naozaj pobehať, vždycky sa teda báliť, lebo však si povedala, že len 2-krát za týždeň kavitačný, nedrieme to tam 3 minúty, prosto prejdeme 2-krát hore-dole, kľudne ráno, večer a naozaj ten podkožný vredík sa vám vie krásne vstrebať. Dobrý hack, dobrá vychytávka. Myslím si, že veľa ľuďom opäť sa ukáže ďalšia možnosť využitia Zygardu Pro. Áno. Ako celej kompletnej sady. Dobre, dievčatá, myslím si, že tému starostlivosti o pleť v rámci krémov sme na dnes vyčerpali. Aj keď ja si myslím, že sa ešte k nej vrátime, lebo je to téma taká tá naša ženská, takže určite môžeme možno na budúce, ak budete mať aspoň nejaké tie lajky, srdiečka k tomuto, pozrieť sa aj na to z toho pohľadu pleti, že čo na aknóznu pleť, čo na unavenú pleť a povyberať to v rámci tohoto, zasa z iného uhla pohľadu sa na to pozrieť. Danielka, je ešte niečo, čo nám chceš odkazať? Tak za mňa vždy prosto tá starostlivosť o pleť, už keď sme teda v tejto téme, musí byť. Ja teda častokrát, keď človek príde fakt, že po brutálnom dni, neviem si predstaviť, nepoužiť Zygarde. Častokrát sa mi teda áno, kým som si na to zvykla, sa mi nechcelo a častokrát som zdvihla sa aj z tej postele, lebo som si povedala, Daniela, za 10 rokov si budeš nadávať, že dneska si to vynechala, lebo keď to človek vynechá raz, tak druhý a tretí a štvrtý a vlastne zistíte, že Zygarde máte doma na okrasu. Takže naozaj používať to pravidelne, lebo tá naša pleť nás, neviem, že reprezentuje, ale prosto je na nej vidno, či už ten životný štýl, ale hlavne aj tú starostlivosť. Keď sme pri Zygarde, máme tam tú kefku na čistenie pleti. Ako často ju odporúčaš vymieňať, lebo... Tak ja, čo mám putovné Zygardy, tak mením po mesiaci, aj keď teda ešte používam potom aj náš hydroalkoholový sprej a prosto dezinfekcie, ako keby na to. Ja si mením tak raz za 3 mesiace, niekedy sa stane, že prosto cestujeme niekde a stratím ako keby, vieš, ten nadstavec, ktorý ti to... Takže prídem, raz sme takto prišli do Prahy a moja kefka bola tým smerom, takže už sa s ňou nedalo čistiť, takže sme ju menili asi po 2 týždňoch, ale prosto tie 3 mesiace určite. Tak ako zubnú kefku, Áno. tak aj vlastne kefku na tváričku. Treba ju vymieňať, lebo je to hygienické. Áno, je to hygiena. To je základ. Hlavne, ak sa týka aknózna pleť, tak tam by som povedala, že možno ešte aj častejšie ako tie 3 mesiace. Uh-huh. No. Dobre, takže kefku sme si tiež prebrali. Odbijajú nám 8 hodinu. Ja som veľmi rada, Danielka, že ti vydržal hlas. A Milka nám píše, že ti ďakuje za výborné info. Ďakujem. Milka je tu s nami od začiatku tohto streamu, takže si myslím, že ten stream bol výborný, lebo sme ju upútali a ostala tu s nami celý čas, takže sme boli vlastne 3 stabilne. No a od ostatných naozaj, pokiaľ vás napadajú nejaké otázky alebo máte k tomu nejaké nejasnosti, poprípade sa chcete podeliť o to, že aký krém tú sadu ucelenú alebo krém používate z LR, tak ľudne napíšte sem do komentára, budeme radi aj za vaše referencie na túto tému, aby sme zase vedeli si tie krémiky vybrať a možno pomohli aj ďalším ženám, ktoré sú v skupine a hľadajú ten najlepší krém pre seba a boja sa možno niečo vyskúšať, lebo
už vyskúšali XY krémov a teraz ďalší krém, ale naozaj, keď vyskúšajú, tak si myslím, že už pri tých krémoch ostanú, no, pretože to je už vidno aj na tej pleti a pochopia aj, prečo my sme také nadšené aj z krémov, aj z toho celého, že čo to vlastne za tú kvalitu je. Dobre, za mňa sa s vami dnes zlúčim. Moje meno je Monika Kormancová a som rada, že Danielka Klepáčová prijala pozvanie sem do skupinky, že sa podelila s nami a vidíme sa my dve určite na Bystričke a s ostatnými možno na ďalších vysielaniach, ale ak sa vám podarí nejaké to živý seminár s nami absolvovať, tak to bude úplná, že topka. Tešíme sa. Ahojte. Ďakujeme. Ahojte.